Ďalšia časť Jeden deň ako sa práve začína. Na začiatku musíš ochutnať, že? V tejto časti sa pozrieme na výrobu originálneho tatranského čaju, zatancujeme si po degustácii, pripravíme čajovú zmes, vysypeme tony cukru a nakoniec si vysúťažíte 52% originálny čaj. Nech sa páči, tatranské Jeden deň ako sa práve začína. Ahoj, ja som Michal, čau. Ahoj, ja som Erik. Vítam ťa u nás v Kežmarku, u výrobcu tatranského čaju, v tatranskej likérke. Dnešný deň budeš ako výrobca tatranského čaju v rámci celého výrobného procesu. Verím, že tento deň sa ti bude páčiť a na záver si odniesieš svoj tatranský čaj, Na záver si odniesieš svoj tatranský čaj, ktorý si si za celý deň vyrobil. Predstavím si tvojho prvého šéfa. Juraj. Juraj ťa bude sprevádzať maceráciou a varením cukru a dobre, potom ťa prebere Magda. Dobre. Šéfe. Tatranský čaj. 52. Dneska bude vyrobená špeciálna edícia Jeden deň ako. Potrebujeme dostať takto tu, to vrece. Potom sa rozreže po celej dĺžke a vysype sa obsah. Aha, čiže to nerozrezávam tu. Nie. Potrebuje sa dostať tu, no a potom sa reže. Takže si to môže vyskúšať. Ty kokos. Práve nesiem váhu seba. Teda, nenesiem. Nenesiem. Je tu. Výborne. A nerozrezávam. Teraz si to rozrežeš takto. Takto po dĺžke, spodom. Cukrový sirup pridávame do produktu kvôli tomu, že sú to likéry. To znamená, že musia mať minimálne 100 g cukru na liter. A tak, ako si to vyskúšal ty u nás, dá sa to spraviť aj doma. Prvý. Koľko toho cukru? Celá tóna tam ide. To je tona, to je 20 kg po 50. Aha, už neviem, kde mám nožík inak. Tu máš nožík? Tam je nožík. Aha, dobre. Takže za... No a to sa mi tam celá tona nezmestí. Mestí, neboj sa. Do tohoto? Hej. Dobre. Teraz to zrobíme len tak, že ho rozrežeš, nebudeš ho dvíhať. A my už otvoríme a pod tlakom budeme dostávať do kotla, dobre? Aha, dobre. Ja ho len rozrež, on môže ísť dnu. Dobre, tak. No. A teraz vlastne otvoríme si túto klapku. Dobre. Tože on vlastne už počuje, že tam ho budeš vidieť, ako sa už nasáva vlastne pod tým tlakom do kotla. Ja už som zapol miešanie, čiže sa nám tu bude miešať, aby nám to neprihorelo. OK. A to už to budeš vidieť postupne. Jak to bude obúdať? Jak to bude obúdať. Áno. Aha, jak to rýchlo ide. Dobre. Trošku opravím, lebo ono niekedy je tam ešte niečo ostane, vieš? Aha, treba úplne, že... My to robíme takto, že to ešte raz to takto zatrasieme. Aha. Aby nám vlastne aj z týchto porov, týchto bokov ten cukor... Dobre, okej. Okay. ...vyšiel. Dobre, šéfe. Tak ideme na to. Ty kokos, toto je iný zaberák. Dobre, ja ti donesiem nový vozík. Za chvíľočku sa vrátim. Čo by za to taký Ibi Majga dal? Ne? Ibinko, toľko cukru, kde by si mal na farme, tak ti ustreli dekel. Macerácie je vlastne lúhovanie, to znamená, že si samotný čaj alebo byliny macerujeme v liehu zastudené. 50 kg čaju si môžeme odvážiť, ano. Potom si ho zaparíme. Dobre, tak idem vážiť. Vidíte to? Toto je základná surovina vynikajúceho tatranského čaju. A všimnite si to, že ešte stále som triezvy, hej? Sme na začiatku. Dobre, čiže 21 na 20 je 42. Áno. Čiže do jedného možno jedno vedro 4 kg, do druhého dáme 4 a po 21 kg dáme ešte tu na, bo je tu rokopil vlastne 50 kg.
A tu niekde už je nejaký naložený? Vieš, áno. Tu nám máme červený čaj Ibištek a tu nám máme zmes bylín naložený. Zmes bylín. Jednotlivé maceráty po 6 až 8 týždňoch zmiešame dokopy. Vznikne nám koncentrát, ktorý môžete vidieť za mnou. A tento koncentrát zreje takisto 6 až 8 týždňov. Následne ide samotná výroba a miešanie tatranského čaju, kde ku koncentrátu pridávame lieh, vodu, cukor, ovocné destiláty a ovocné šťavy. Dobre, tak teraz čaj máme vysypaný vlastne v tých dvoch košoch a potrebujeme tam dostať 350 litrov horúcej vody. 920 tu musí byť, hej? Áno, 920 to koncové číslo, vtedy to budeme mať vlastne zaliate. Púšťam, hej? Áno. Hej, to bude 80 stupňová voda z hora, pôjde horúca, ale na začiatku pár litrov pôjde studené. A čiže teraz zaparujem bylinky? Teraz sa vlastne zaparuje ten čaj a potom nasleduje áno, zaliehovanie. Nemôžeš mi doniesť trošku toho cukru z hora? Ja radšej by som ti to zaliehoval a tak potom. Aha. Ak by ti to viacej chutilo. To ochutná snáď niekde sa tu nájde nejaký ten tatraňák. Tak určite áno. Joj, to píše. A teraz nasleduje... Zalihovanie našu čaju, ktorý sme si zapadili. Zalihovanie. Toho ide koľko? 400 litrov. 400 litrov. A to sa merá niekde hora? Hore máme rehomer, s ktorým sa to merá. Najlepšie, keď to budeš takto držať. Čím nižšie, tým sa menej oprskáš. To je fakt liek. 96% liek. Inak dosť to razí. To sa opiem len z tohoto. No. Keby ste cítili tie výpary, keby sa dali prenášať aj tá vôňa toho výparu, jednak toho liehu, točí sa mi trošku hlava. Nedýchať ústami, ale iba nosom. Tak, tyko, čo sa nedá. Dotiekli sme. Tak asi to už bude. Takže, čiže sme na konci. Môžeme vlastne napísať, čo sme vlastne dneska pripravili. Čiže pripravili sme čierny čaj. Tatranských čajov máme 14. Máme ich od 17 do 72. Máme ich rozdelené na 3 série. Jednotlivé stupne a príchute sú od seba odlišené percentami a príchuťou. Percentami dosahujeme tým, že sa do nich dáva viac liehu, ale základ zostáva rovnaký, že sa každý ten tatranský čaj maceruje. Zdravím vás, ja som Michal, teším vás, dobrý deň. Dobrý. Magdi, poslali ma sem, poslal vás sem Juro, že teda tuto pokračuje výrobný proces. Kde mám začať? Donesieme si paletu. Dobre. Igely daj dole, dobre, zid dolu. Pozeraj, či neni spredu poškodená, hej, jasne, sprednej časti. Jasne, to musím pozrieť, či neni poškodená. A sačky mi už môžeš dať. Ó, však si nejako si tak toto. Tak si ich zbierať. Budem zbierať. Tuto toto je to, a to je len špinka, dobre. To sa dočistí vzadu. Ale krásne sú tie fľaše. Tu. Na všetko? Áno. Dobre, pozberaj si všetky igelity, čo tam máš. Môžem si to pozberať dole? Pozberaj dole. Pozor, máš tam kolegu, ho priváliš ho. No, teraz my rozoberáme, chytíme si takto. A to len šupneme von. Toto zoberieme, rozoberieme a dáme znovu na kopu, dobre? Ne, pekne na poli. To musí byť na paletu, lebo to potom nedáme von. Tak, presne. Jemu sa zapáčilo tancovať. Ja na opačnú stranu, hej. Na vrchnáky musíme dávať pozor hlavne z dôvodu toho, aby sme podstievku, ktorá je vo vnútri vrchnáku, mali vo vnútri, aby zákazník nedostal
náhodou špinavú fľašu. Takže vezmeš si do ruky dva vrchnáky. Dva vrchnáky. Poklopeš s nimi, že či náhodou není uvoľnené tuvičko také, že by ti nevypadlo. To je toto tu biele, hej, to tesnenie. To je to tesnenie, hej. Monika, pusť, ja ti ukážem potom poličky, hej, nič to není ťažké. Tu máš handru, keď bude fľaša oliata, aby nebol hnedý kolok, tak sa to poutiera, hej. Tu robíš to bez oliem, položíš, raz zakrútiš, veľa nezatáčať, lebo potom není to dobré, hej. Ale musíš pozrieť do toho vrchna, že či tam to tesnenie máš. Pomaly. Nepozrel si na tesnenie. Čo? A nepozerám vôbec na tesnenia. Ty kokos, to je jaké. Ja ti to dám pomalšie, dobre? Aby si to nepovylieval. To je utrieť, skontrolovať, navrchnákovať. No jo. A ešte popri tom aj ochutnať. To ne. To len raz. Na začiatku musíš, aby si vedel, čo plniť. Na začiatku musíš ochutnať, no že? Myslím. Teraz, kde si dal tú fľašu? Čo? No čo si z nej odpil? Čo tu, nasadím. Aj sem. Je to tvoje. Fľaša musí ísť tak, aby bol papier nie hore hlavou, nie dole hlavou. Takto, hej? Tak, dobali. Dobre. Či? Šeška. Ale dobre. Len trošku nižšie to daj a nech ten papier je tak hodný. Aha. Kľudne má oprav, keď to robím zle. Dobre sa ti vklada do kartona jeho, tak je to dobré. Nejaká kontrola. Dobre sa ti vklada do kartona jeho? Tak lebo jeho? Keby mal s tým problém, lebo trošku teraz táto je dobrá, ale keď zahneš papier na opačnú stranu, tak potom sa to roztvára, vieš. Tak ti si mal, áno, do opačnej strany zahnúť, ako ti končí. To je alchymia. No, čiže je k tomu nejaký manuál? Nie, asi nič, nie. Naložiť banát priaždok. Pekne dávať fľaše. Tak, aby som nepotrhal papier. Takže Michal bol celkom schopný pomocník. Myslím si, že keby pribral niekoľko kíl, tak by mu to išlo trošku lepšie. Ale čo sa týka takých bežných vecí, myslím, že sa vyzná. Takže čo sa týka ako nového kolegu by som určite bral. A myslím si, že mu to celkom išlo a ďakujem za svoju prácu. Hodnotenie malého Miša dnes. Berieme ho, je dobrý. Zvládol to úplne na prvýkrát na dvojku, okej. Máme za sebou ďalšiu časť jeden deň ako dnes ako výrobca Tatraty. Vy mi teraz dole do komentu napíšte, koľko druhov tatranského čaju sa vyrába a jedného z vás vyžrebujem, ktorý vyhrá tatranský čaj. Vy to zdieľajte, lajkujte a komentujte. Čau. Kaška, ty prehotáš, alebo... Prehotáš.